Dobrý den, přátelé. Dobrý den. Opět vás vítáme při sledování našeho pravidelného seriálu, který se tentokrát týká knihy Příchod syna člověka. My jsme už natočili několik dílů a jsme rádi, že nás sledujete, ale dnes bychom se chtěli posunout už ke druhé kapitole. Druhá kapitola začíná takovým nadpisem Budeme jemu podobní. Hovorí o tom Jan. A hovorí to v svojom prvom liste, v druhej kapitole, vlastne v tretej kapitole, v druhom verši. A tam je napísané, ja to prečítam. Milovaní, teraz sme deťmi Božími a ešte sa neukázalo, čo budeme. Ale vieme, že keď sa ukáže, budeme jemu podobní, lebo ho budeme vidieť tak, ako je. A každý, toto je pozoruhodné, a každý, kto má túto nádej na ňo, čiže kto ho očakáva, očisťuje sa tak, ako je aj on čistý. A tam je dôležitá myšlenka, nebo dôležité slovo. To znamená, že on se ukáže a my ho budeme vidieť. Tam je napsáno, keď sa ukáže, když se ukáže, tak my ho budeme vidieť. To myslím, že je dôkaz o tom, že on pro nás přijde, že ukáže se nám a my ho budeme vidieť. Tam hovorí o dvoch veciach, ktoré sa ukáže. Ukáže sa Pán Ježiš a zároveň sa ukáže to, čo teraz nevieme. Lebo teraz vieme, že sme Božími deťmi. Ale Jan hovorí otvorene, ale nevieme, čo budeme. Ale keď sa Pán Ježiš ukáže, ukáže sa aj to, čo budeme. Budeme jemu podobní. Lebo ho budeme vidieť tak, ako je. Inak to nie je ani možné prežiť stretnutie s Kristom v jeho slave, keby sme neboli jemu podobní. Jan, keď to videl na ostrove Patmos slavu Pána Ježiša, a keď to popísal, tak povedal, keď som ho videl, padol som k jeho nohám ako mŕtvy. A Pán Ježiš mu musel povedať, Jan, neboj sa. Inými slovami, Ježi, teraz keď ťa vidia ľudia, nič sa nedeje, sú v pohode. Ale keby dnes teba niekto videl, keď budeš premenený v oblákoch, pri tom stretnúť s Pánom Ježišom, tak by padol na zem ako mŕtvy od úžasu. To normálne ľudskému smrteľníkovi človeku nie je možné prežiť tú slávu, vidieť na vlastné oči, aby tá štruktúra, v ktorej žije dnes, to mohla úplne skonzumovať. Hej. Takže to o tom hovorí Jan. Teraz sme deťmi Božími, ale čo budeme? Budeme jemu podobní. A nakoniec to hovorí samotný Pán Ježiš, keď vo veľkňažskej modlitbe otcovi povedal, oče, neprosím za svet, ale za tých, ktorých si mi dal. Aby tam, kde som ja, aj oni so mnou boli, aby videli moju slávu, lebo si ma miloval pred založením sveta. A to, aby sme mohli vidieť jeho slávu, nemôžeme vidieť v takom tele. Nemôžeme vidieť v takom obmedzení. Musíme byť premenení do slávy, ktorá je na Pánu Ježišovi. A to, že budeme jemu podobní, je o jeho sláve, o jeho milosti. On sa preto rozhodol. To nie je naša pýcha, že niekomu hovoríme, že my budeme ako Boh vyzerať. To vôbec nie. Niečo také by som si v živote nedovolil tvrdiť, keby to Boh sám nehovoril. Pretože Pán Ježiš je Boh zjavený v tele. To hovorí písmo, to hovorí Pavel. A Izaiáš hovorí, on je ten knieža pokoja. On je otec večnosti. On je povodca všetkého, boli sme stvorení skrze neho, cieľom neho a pre neho. On je dôvod a zmysel všetkého nášho bytia, našej existencie. Ak nemáme Krista, nemáme zhola nič, ale ak máme Krista, sme dedičmi všetkého. Ja ťa poprosím, aby ešte, ja som si tady poznačil na 40. strane, je z 1. Tesalonickým 4. kapitolu 14 až 18, kdybys to mohl ještě přečíst, mě to přišlo jako velice zajímavé. Takže je to na straně 40 a že bychom ještě to měli, nebo tam je napsáno, lebo ať veríme. Ano. Je to 1. Tesalonickým 4. kapitola 14. až 18. verš a tam je napísané, lebo ak veríme, že Pán Ježíš zomrel i vstal z mrtvých, tak aj Boh tých, ktorí zosnuli skrze Ježiša privede s ním. Lebo tá vám hovoríme slovom Pánovým, že my živí ponechaní do príchodu Pánovho istotne nepredstihneme tých, ktorí zosnuli. Lebo sám Pán s veliteľským povolom, s hlasom archanjela a s trúbou Božou zostupí z neba
A mŕtví v Kristu vstanú najprv, potom my živí ponechaní budeme razom s nimi vychvátení v oblakoch v ústredí Pánovi do povetria. A takto budeme vždycky s Pánom. Takže sa potešujte navzájom týmito slovami. To je výzva pre cirkev. Máme sa potešovať slovami, ktoré hovoria o tom, že budeme vzatí domov. A mnohí kazatelia, ja milujem kazateľov ináč, milujem cirkev, ale stretávam sa s tým, že mnohí kazatelia namiesto toho, aby týmto slovom potešovali cirkev, tak ich potešujú slovami, nebojte sa, nebudeme ešte vychvátení. Ja som slyšel inú myšlenku, skutečne toto mi řekl človek věřící, říká, víš, ja sa potešujú tým, že vím, že môj otec uvěřil a on zemřel, takže on bude zachránený. Já jsem říkal, ale my se máme potěšovat tím, že budeme vytrženi, že půjdeme k Pánu. A tam je na jednom místě dokonce napsáno, a Pavlík to ve svém překladu překládá takovým zvláštním způsobem, že to okamžiku, že to je mžiknutí oka, že to vytržení bude tak rychlé, že to nikdo ani nepostřehne, protože to bude v čase nedělitelném. Ano. To je... A je to sekundy. Prostě to se nedá, čili okamžitě ten člověk zmizí, ale to téma jsme probírali v minulé knize, každý si to tam může přečíst, myslím, že je užitečné, kdo to ještě nemá, aby si tu knihu opatřil, myslím si, že si ji bude moc objednat v našem seriálu na závěr každého dílu, bude vždycky. A jednu, a druhou knihu, obě dvě knihy si můžou objednat. Kde si tu knihu můžou objednat. A já bych se teď vrátil, nebo přenesl k takové části, která je na 41. až 44. straně, a je to, jmenuje se to Čtyři vzkříšení. Je to velmi zajímavá část té knize, je to jedna z takových věcí, která mě zaujala, kterou jsem se zabýval, když jsem to připravoval, ten seriál, že vlastně o tom bychom měli teď ještě mluvit, ale možná, že to uděláme tak, že to necháme do dalšího dílu, že se rozloučíme s diváky, děkuju ti, že si tak nadšeně popsal to, jak budeme proměněni a jak budeme stát před Pánem. Takže přátelé, my se pro dnešek s váma loučíme, děkujeme, že nás sledujete a loučíme se naším pravidelným pozdravem. Dolej, olej a volej, přijď, Pane Ježíši.